V Demenová Resort sa nepozeráme naspäť. Máme pre vás veľké novinky. Dosiahli sme hneď 3 dôležité milníky. Úspešne sme prešli posudzovaním vplyvov na životné prostredie a výsledok, náš projekt nemá negatívny dopad na prírodu. Potvrdzujeme to tým, že budujeme ekorezort s reálnym záväzkom. Milník číslo 2, máme právoplatné stavebné povolenie na výstavbu nových apartmánov. Nový dizajn vám čoskoro predstavíme a ak chcete, môžete si ho už teraz pozrieť na tatrainvest.sk. A tá trojka, ten najdôležitejší milník a azda ten najviditeľnejší, je ten, že stavbu prvého apartmánového domu už finišujeme. A viete, čo je na tom najlepšie? Môžete sa na to prísť pozrieť osobne. Kontaktujte nás a naša kolegyňa Zuzka z predajného tímu vás rada prevedie, možno vašim budúcim apartmánom. Budeme vás pravidelne informovať o všetkom, čo sa deje. Už teraz sa s vami chceme podeliť o zábery priamo z terénu, priamo zo stavby. Demenová Resort rastie a vy máte jedinečnú príležitosť vlastniť investičný apartmán bez starostí. Viac na tatrainvest.sk.